Ak váš manžel ručil bez vášho vedomia, môžete vy takéto ručenie napadnúť? V podstate ručiť môže ísť ktorýkoľvek z manželov. V manželstve, ako vieme, platí, že právny úkon, ktorý urobí ktorýkoľvek z manželov, ktorým vlastne sa stará o spoločnú vec alebo nejakým spôsobom rieši veci ohľadom spoločnej veci a nejde o bežnú záležitosť, tak je potrebné na takýto právny úkon súhlas druhého manžela, inak nie je platný tento úkon. V prípade ručenia však pozor, nepotrebujete súhlas druhého manžela a teda neviete napadnúť ani platnosť takéhoto úkonu. A to ani v prípade, ak by išlo o vyššiu sumu peňazí. Vy sa síce nestanete spoluručiteľom aj v prípade, ak teda ručí iba váš manžel, ale čo môžu urobiť je, že môžu siahnuť po vašom majetku patriacom do bezpodielového spoluvlastníctva manželov. Čiže buďte opatrní aj v tomto prípade.